Mesto Trnava v najbližších týždňoch začne s obnovou Emerovej vily, premenou priestoru za jednotou či rekonštrukciou športového dvora na základnej škole Kornéla Mára. Povedal to primátor Peter Bročka na tlačovej konferencii po mestskom zastupiteľstve. Bude ešte aj komunikácia s dodávateľskými firmami, aby sme si ujasnili, čo všetko sú schopní stihnúť do konca kalendárneho roka. Tak ako ale každý rok určite sa objavia investície, ktoré budú bežať do konca kalendárneho roka a opäť sa obnovia zase v tých jarných alebo neskorších zimných termínoch podľa počasia. Parkovacia zóna B bude od nedele 6. októbra aj na uliciach Terezie Vansovej a Jána Botu. Navyše, od nového roka môžete čerpať kredit pre návštevy aj telefonicky. Vyplýva to zo schváleného VZN číslo 631, ktoré poslanci prerokovali na ostatnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. V piatok 20. septembra budeme jazdiť mestskou autobusovou dopravou v Trnave bezplatne. Tento deň má motivovať občanov k využívaniu verejnej dopravy a prispieť k zníženiu záťaže mestských komunikácií autami či zlepšeniu kvality ovzdušia v meste. Od budúceho roka sa zmenia ceny niektorých diaľničných známok. 365-dňová stúpne z pôvodných 60 na 90 eur, 10-dňová bude stáť 10 eur 80 centov a jednodňová 8 eur 10 centov. Za mesačnú zaplatíme rovnako ako teraz 17 eur.